No a v tejto chvíli vítam v štúdiu psychologičku Silviu Langerman. Dobré ráno. Dobré ráno. Našou témou bola pôvodne... Mali sme sa teda pôvodne rozprávať o tom, prečo sa možno počas Vianoc necítime šťastne, aj keď sa to tak zo všetkých strán na nás tlačí, aby sme šťastní boli. Ale v súvislosti s tým, čo sa včera udialo v Prahe, to teraz vyznie v kontexte týchto udalostí trošku malicherne. Aj keď samozrejme nechceme podceňovať žiadne nejaké psychické pocity, nepohody alebo psychické ochorenia. Ale predsa len... Aká bola možno vaša reakcia, nielen ako človeka, ale aj ako psychologičky, keď ste videli, čo sa včera stalo v Prahe? Ako človeka aj ako psychologičky to bolo samozrejme zhrozenie, že máme takúto udalosť strašnú, ktorá sa vôbec nemala udiať. Toto bola úplne prvá reakcia. A druhá bola to, že musíme rozprávať o duševnom zdraví a o liečbe, o dôležitosti, o tom, že keď sa v našich hlavách niečo deje, tak to treba riešiť s odborníkmi a nebagatelizovať to, aby sme predišli aj, možno aj takýmto činom. Čo to hovorí o našej spoločnosti, že vôbec sme svedkami takýchto činov? Pretože kedysi sme to videli iba v správach zo zahraničia, že niečo takéto sa deje, ale deje sa to už aj u nás na Slovensku, deje sa to aj v blízkosti našich hraníc. Ako sa mení tá spoločnosť? Kde sa stala chyba? Žiaľ, neviem, že kde sa stala chyba. Pravdepodobne je, ako tu mi napadajú také dve roviny. Jednak, že bolo by dobre, keby že aj nešírime paniku, takže to, že sa takéto deje, úplne nie je pravda, že ono to je vďaka Bohu ojedinelý prípad, ale samozrejme ani takýto prípad by nemal byť, ani jeden by nemal nastať. Máme tu oveľa väčšie možnosti, oveľa väčšiu informovanosť, oveľa väčšiu dostupnosť rôznych vecí, s čím môžeme zabíjať. Máme tu oveľa väčšiu dostupnosť vlastne k tomu, aby sme sa dozvedeli o takýchto činoch vôbec. Takže je to celé také trošku pritiahnuté za vlasy, by som tak povedala, že je na nás všeobecne obrovský tlak, ale zároveň ten tlak neriešime s odborníkmi. Takže toto vnímam ako veľmi dôležitú vec, že ono to nie je tak, že som šťastná, ráno sa zobudím a idem niekomu ublížiť alebo niekoho zabiť. To je nejaký proces a my by sme mali informovať stále tú verejnosť ľudí, že treba to riešiť, treba to brať vážne, proste aj akékoľvek malé následky. Radšej prehnane na ne reagujme a vyhľadajme odborníka, nech nám ten odborník povie, že sme v pohode, než by sme dospeli až do takéhoto štádia. Lebo ono, aj to, čo sa stalo včera, nevyzerá, že to bolo nejaké skratové konanie, ale že to bolo naozaj niečo, čo sa rodilo v tom človeku dlhšiu dobu. Čiže bol to asi nejaký hnev, bola to nejaká frustrácia zo života. Dá sa povedať, že je človek možno nejak typologicky predisponovaný k takémuto niečomu, alebo sú to skôr také okolnosti životné, ktoré nejak doliehajú na toho človeka a neskôr to tak nejak eskaluje až k takémuto výbuchu emócií, ak to tak môžeme nazvať? Je tam veľa faktorov. Môže to byť aj predispozícia, môže to byť aj situácie, ktoré nás od toho dostanú, ale samozrejme ako nejaká choroba, tak aj tá duševná si nevyberá. Takže ako iste mám oveľa väčšiu možnosť dostať rakovinu, ak je v mojom genetickom kóde viac rakoviny, ale to neznamená, že ju môžem dostať iba vtedy, keď tam je. Takže toto sú rovnaké princípy, v princípe aj v tom duševnom zdraví, že každý máme predispozíciu, aby nám trošku začal inak fungovať ten mozog. Keď ste teda povedali, že mali by sme tak nejak viac si všímať sami seba navzájom, čo konkrétne, pri ktorých nejakých veciach by sme mali spozorniť? Lebo ten človek nemusí na prvý pohľad vyzerať byť nešťastný, môže práve naopak pôsobiť veľmi vyrovnane a my nevidíme do jeho duše, do jeho hlavy. Tak čo si všímať? Ako komunikovať? V prvom rade, ak mne je zle alebo mne je ťažko, tak by som mala zvážiť, že či to ešte ustojím sám alebo sama. Ak nie, tak vyhľadať pomoc. Ja stále počujem, že každý psychológ je vyťažený. Áno, ale sú tiesňové linky, sú pohotovostné týmy, ktoré dokážu fungovať a pomôcť aj v tomto stave. Ale zároveň aj pri našich blízkych, ak uvidím napríklad to, že niekto je agresívny, alebo správa sa nezvyčajne. Robí nejaké záležitosti, ktoré predtým nerobil. A to teraz napríklad akoby môže to byť seba poškodzovanie, alebo napríklad je veľmi agresívny na sociálnych sieťach alebo kdekoľvek, tak by sme to mali riešiť. Minimálne s tým, že s tým komunikujeme, že ako sa máš. Žiaľ Bohu, my vidíme to, že toto stále nefunguje. Hlavne v určitých vrstvách, akoby toto je úplne tabuizované. Napríklad, že
muž nemôže ísť k psychológovi, lebo to je slaboch a žena sa iba nudí doma, preto chodí. Toto sú také záležitosti, ktoré by sme mali možno tak pomaličky v našom okolí šíriť, minimálne aj to, že na rodinných oslavách, teraz sa stretneme aj na Vianoce, hovoriť o tom, že to je v pohode vyhľadať pomoc odborníka, alebo hovoriť s niekým, alebo nezvládať to sám. Ako všeobecne na nás je oveľa väčší tlak, ako bolo na našich rodičov alebo prarodičov. Teraz, myslím, hlavne pracujeme, potrebujeme výkony, vzdelávame sa všetci, máme deti, máme ekonomické problémy, ale máme aj oveľa väčšie nároky. A tá spoločnosť na nás má väčšie nároky. A toto ustať nemusí byť pre každého jednoduché. Ja si dokonca myslím, že pre nikoho to jednoduché nie je. Len niekto potrebuje pomoc skôr, niekto neskôr, niekto má doma možno svojho psychológa, ani o tom nevie. Môže to byť partner, partnerka, ale hlavne, aby sme sa sledovali. Zároveň sme ale svedkami toho, že častokrát sú napríklad rodiny, kde je násilie, napríklad spojené s alkoholom. Samozrejme, keď žijeme v panelovom dome, tak to počujeme, vieme o tom. Keď viem, že mám takúto rodinu, kde niečo nefunguje a keď sa napríklad aj zastavím pri dotyčnom alebo dotyčnej a opýtam sa, či je všetko v poriadku, nemusia sa chcieť priznať, nemusia sa chcieť o tom rozprávať, ale mám ja možno nejakú povinnosť nejak to riešiť inak alebo nejak upozorniť na to, že tu je problém, ktorý keď sa zanedbá, tak sa môže stať aj niečo horšie. Áno, ako keď vidím akúkoľvek trestný čin alebo nejaké násilie alebo niečo, tak by sme to mali nahlasovať príslušným orgánom. Druhá vec, že niekedy oveľa viac pomôže to, aby sme pomohli tak ľudsky. Možno, že keď uvidíme sami tú ženu alebo toho muža, ktorého si myslíme, že má problém, alebo môže byť aj týraný alebo týraná, tak aby sme sa prihovorili. Ale tu pozor na to, že vlastne ten človek, to nie je jednoduché. To nie je tak, že áno, som týraná, pomôžte mi, lebo vôbec si to uvedomiť a pripustiť si to a rôzne následky môžu nastať. Napríklad sa nám stáva to, že sa bojíme, že nám zoberú deti. Tak radšej takto budem ako s nikým, alebo sa bojíme, či by sme to dali sami, či ich uživíme sami, alebo či nám deti nezoberú niekde na sociálne miesta, do detských domov, alebo kdekoľvek, do dočasnej opatery. Takže to nie je úplne takže vo výťahu stretnem susedu a poviem, že ja ti pomôžem, a povie, že super. To skôr tak, ako my naviažme ten vzťah, bez nejakého posudzovania sa rozprávajme. Skúsme si nejako vybudovať tú potrebu, ale ja by som možno že začala takým jednoduchším, že keď vidíme v našom paneláku, že tam je niekto sám, možno aj na tie Vianoce, tak mu iba zoberme koláč, pozvime ho na kávu, vínko, čokoľvek, že ako nám to pôjde prirodzené, že nemusíme počkať do extrému k tomu, aby sme začali naviazovať tie vzťahy a vytvorili tú reálnu sociálnu sieť fyzickú. Keď ste teda povedali, že si máme všímať také nejaké tie veľké veci, ako seba poškodzovanie alebo násilie, existuje ale aj skrytá agresia, ktorá tiež môže v človeku kulminovať. Tu si ako môžeme všimnúť? Ak je veľmi šikovný ten spolubývajúci, tak nijak. Ale sú to také skôr prejavy, že môžete ten hnev nejako vnímať. Napríklad, že nadáva, alebo sa rýchlejšie pohybuje, alebo menej spí. Ako tých prejavov je veľmi veľa. Skôr ide o to, aby sme sa rozprávali s tým, že ako sa on má, ako sa cíti. Čo môžeme my teraz pre neho urobiť. A veľmi zdôrazňujem, že keď sa rozprávame napríklad s rodičmi, že bez posudzovania. Takže reakcia, že ako sa má, som celý v strese, a čoho ty môžeš byť v strese, však nič nerobíš, nie je správna. Skôr sa spýtajme, že čo ti ten stres spôsobuje, ako ti ja môžem pomôcť, alebo čo ti vlastne ide v hlave. Aby sme prestali posudzovať tých ľudí. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste prišli a že ste si aj v tomto hektickom období našli čas. Našou hostkou bola psychologička Silvia Langerman. Ďakujem pekne.